Ja ako laik vnímam business intelligence skôr ako súbor rôznych grafov, tabuliek a rôznych štatistík, ale neviem, či je to správny pohľad. Je toto business intelligence? Ten pohľad, ktorý si povedal ty, ten by som medzi business intelligence nezaradil. Podľa mňa toto je typický pohľad na reporting. Business intelligence samotný by mal odhaliť niečo iné, a to je to, že prečo vôbec dáta vznikli a prečo sa takto vyvíjajú. Čiže keď to poviem na konkrétnom príklade, ak je firma orientovaná projektovo a robí stavby, tak reporting zachytí to, že tá stavba vznikla s takýmito nákladmi a s takýmito výnosmi. Business intelligence by mal odhaliť to, prečo tam tieto náklady vznikli a prečo boli iba takéto výnosy. Aké sú trendy vo vývoji business intelligence? Business intelligence nástroje dneska smerujú naozaj veľmi rýchlo, podobne ako celkovo informačné technológie, k tomu, že už nie sme obmedzovaní množstvom dát, ktoré chceme ukladať. V nedávnej minulosti naozaj boli nemysliteľné terabajty, dneska si takéto objemy môže dovoliť aj veľmi malá firma. Takisto tie trendy smerujú k tomu, že informácie by mali byť poskytované veľmi rýchlo a veľmi stručne, pretože dôležitá je mobilita ich prijímateľov a dneska tí prijímatelia naozaj vo väčšine prípadov už ani nepoužívajú notebooky, ale používajú inteligentné telefóny alebo tablety. No a posledná vec, ktorú by som zdôraznil, a asi by to malo byť aj odporúčanie pre kohokoľvek, kto sa rozhodne ísť týmto smerom, tak mala by byť aj jasná selekcia dát, ktorú ten prijímateľ získava. Pretože pokiaľ je niečo mimo odchýlku a pokiaľ nastáva situácia, ktorú treba analyzovať, musí byť údaj rýchlo zrozumiteľný, dostupný a mal by mať ten užívateľ možnosť ďalej a ďalej ísť do jeho hĺbky, aby ho mohol analyzovať.